to je celá ulice. Otvára sa vám tým samotným názvom moment, že ten moment môže byť v živote človeka, môže to byť určitý časový úsek, chvíľka s neho. A tie jej pocity na to, čo ona do seba dáva vám, ľuďom, ktorí chcú vidieť, čo je v nej, k nahliadnúciu, tu, na tejto výstave. Dome kultúry. Na tejto krásnej udalosti budeme sa rozprávať s pani Vlkovou o vystavovateľke o týchto krásnych dielach. Takže mám na vás jednu otázku, úvodnú. Kde čerpáte námety na tieto krásne diela? No tak námety, to je široká škála mojich námetov, ale tak viac menej zo života, z toho, čo cítim, z toho, čo vnímam, a sú to viac menej také momenty, ktoré idem niekam, niečo zažijem, niečo mi utkuje v pamäti a chcem to dať proste najavo, chcem to dať niekde na platno, tak to namalujem a vidia to ľudia. Väčšinou sa stretávam teda s takou reakciou, že je to tam cítiť, je to cítiť mňa, je to cítiť, že mám pozitívnu energiu v tých obrazoch a to som proste ja. Čo žijem, čo cítim, to je v tých obrazoch. A akú techniku využívate pri tvorení týchto obrazov? No, technika je viac menej malba, je to akryl, fotografia, kombinovaná technika, je tam aj počítačová grafika zakomponovaná, ale viac menej je to malba, akryl a olej. Koľko máte dohromady diel doteraz na vytvorených? Viete mi povedať orientačne? Orientačne, no, takýchto veľkých diel mám maximálne tak 30, ale celkovo diel, to je strašne veľké množstvo, pretože malujem od malička. A čo sa týka vysokej školy, no to sa nedá zrátať. Nedá. Viem, že teraz to bude záľudná otázka. Ako dlho vám trvá namalovať primerne jeden obraz? No, a to je na strašne dlhú debatu. Ale tak, najkratšie tak ten týždeň. Najkratšie, to je najkratšia doba a to je naozaj skôr taká abstrakcia ako niečo konkrétne. Spýtam sa otázku. Dokedy bude táto výstava pokračovať? Dokedy si ju budú môcť prísť ľudia a nadšenci týchto diel prísť pozrieť?
Výstava bude pokračovať ešte do 27.11. Môžete si prísť pozrieť, vychutnať atmosféru, poprípade zakúpiť nejaké dielko, nakontaktovať sa. Uvádzam aj webovú stránku pri knižke na vizitkách, takže kľudne môžete pozrieť stránku, na ktorej je viacero umelcov, nielen ja. A tou stránkou chceme dať skôr tak ako ľuďom, že najavo, že aj my sme tu. Pozrite sa na ten svet našimi očami. Ďakujem pekne za rozhovor.